Toto sú nádoby na zber biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu a tie sa stali predmetom jednej úplne zbytočnej regulácie. O čo išlo? Krátko po svojom nastupe do funkcie sa pán minister Budaj rozhodol, že zvýhodní na frekvencii odvozu obce, ktoré zbierajú svoj biologicky rozložiteľný komunálny odpad do nádob, ktoré sú dierkované a mriežkované, pred tými obcami, ktoré ho zbierajú do obyčajných nádob hnedých. Výsledok? Poškodil s tým obrovské množstvo samospráv a úplne zbytočne. Lebo rozdiel vo frekvencii vývozu či už z jednej nádoby alebo druhej nádoby sa na kvalite toho výsledného produktu nejako zásadne neprejavuje a samosprávy to majú 100-krát overené. Podobná regulácia totiž neexistuje nikde na svete a dôvody k jej zavedeniu hľadalo ministerstvo štúdií, ktoré výsledky poznalo až po jej zavedení. Pán minister jednoducho podľahol názoru poradcov, ktorí chceli strašne krásny svet, ale vôbec nerozmýšľali prakticky. Toto nemá byť nejaký lacný hejt v rámci predvolebného zápasu. Podobných hlúpostí narobili aj predchádzajúce vlády za Roberta Fica strašne veľa. Chcem tým povedať iba toľko, že podobných populistických opatrení sa už musíme konečne aj v odpadovom hospodárstve zbaviť.